Bitcoin vstupuje do kľúčovej fázy cyklu. Nie je to obyčajný moment a nie je to ďalší pohyb. Sme v bode, kde to, čo Bitcoin teraz urobí, môže definovať nasledujúce mesiace a dokonca aj nasledujúci rok. Zatiaľ, čo niektorí hovoria, že už je neskoro, iní ticho akumulujú. Ako vždy, väčšina zareaguje, až keď bude príliš neskoro. V tomto videu ti vysvetlím, čo sa práve teraz deje s Bitcoinom, prečo je tento bod cyklu taký dôležitý a čo môžeme očakávať na krátky, stredný a dlhodobý čas. Zostaň až do konca, pretože toto nie je len o tradingu, ide o pochopení cyklu a správnom postavení sa. Na Telegrame zdieľam svoje obchody a analýzy pravidelne, môžete sa prijať do mojej Telegramovej skupiny, link máte v popise videa. Poďme teda na video. Pred rokom už Bitcoin bol v bičom trende. V skutočnosti sa už pohyboval okolo $100,000 amerických dolárov. Bol v brutálnom bičom trende od 15 000. Neprestal rásť. A nebola žiadna neistota. Ľudia sa len pýtali, dokedy bude táto party trvať. Trh už prijal inštitucionálnu adopciu, normalizáciu Bitcoinu ako finančného aktíva a jasnú zmenu sentimentu oproti predchádzajúcim cyklom. Dnes, v decembri 2025, je Bitcoin už vo veľa zrelšej fáze cyklu. A to je kľúčové, pretože pravidlá sa menia podľa fázy, v ktorej sa nachádzaš. A teraz sa pôjdeme pozrieť na graf Bitcoinu a kam pravdepodobne pôjde cena Bitcoinu. Tak sa poďme na to pozrieť teraz. Otvorili sme si graf Bitcoinu a teraz sa môžeme pozrieť, že na tejto úrovni bolo dno v roku 2022, čo bolo tých približne 15,5 tisíca amerických dolarov a odtiaľ to vidíme rast. Čiže dostali sme sa až na hranicu 126 000 amerických dolárov. Toto je približne 9-násobok od tohto dna, čo je veľmi, veľmi veľa. A teraz sa pozrieme na Bitcoinu z bližšieho uhlu, takže buďte naladení. Otvorili sme si Bitcoin na dennom grafe a čo tu vidíme je, že Bitcoin nám testuje tieto úrovne. Čo ja očakávam? Momentálne čo očakávam z denného grafu je tuto, ja som v longu aj z livestreamu, kto dosledujeme livestreamy, tak môže vidieť, že vlastne som v longu. Momentálne očakávam nárast opäť na túto úroveň 94 000 amerických dolárov, tam by som chcel vybrať ideálne profity. Čo sa môže stať potom je, že ak breakneme túto rezistenciu, respektíve po slovensky prelomíme túto rezistenciu, môžeme ísť vyššie a môžeme ísť až na 100 000 amerických dolárov. Lenže na tejto úrovni sa môže stať to, že pravdepodobne sa vrátime naspäť a tým pádom bull market sa nám totálne zamietol. Ak ale prekonáme túto úroveň, tak sa môže stať, že môžeme ísť až na 106-107 tisíc a po prekonaní tejto úrovni sa Bitcoin môže stále nachádzať v bull markete a môžeme teoreticky hľadať aj nové all-time high, čo je dosť pravdepodobné, ak ale breakneme túto štruktúru. Takisto mám v hlave druhý scenár, ktorý je tiež veľmi dôležitý. Očakávam to isté ako pri tomto zelenom scenári, ale čo sa môže stať je, a tento scenár je viacej pravdepodobný, ale som pripravený na obidva scenáre je, pôjdeme opäť na túto rezistenciu, ale tentokrát nás opäť zamietne, ale už sa zväzeme dole na 76 a 75 000 amerických dolárov, keďže to bude to štvrté zamietnutie. Takže tam už očakávam tento dump. Ak sa teda vrátime z tejto rezistencie na túto úroveň, tak tým pádom bull market skončil a sme v bear markete, kde potom môžeme hľadať niekde ceny predošlého all time high, čo je 69 000 amerických dolárov, čo je tu, z predošlého cyklu. Alebo prípadne môžeme ísť ešte nižšie ku 50k, ale nižšie si nemyslím, že by sme išli. Ale toto, čo je teraz najdôležitejšie, je, čo sa bedia teraz. Ja som v longu. Profity by som vyberal na 93 až 94 000 amerických dolárov. Stop loss pod touto úrovňou, čiže stop loss 83 500. To by bol rovno break štruktúry a ešte by sme nižšie. Očakávam rast na tých 93 a 94 000, kde budem vybrať profity. Potom sa ukáže, či pôjdeme vyššie, alebo či sa opäť táto úroveň zamietne a pôjdeme na 76 000 amerických dolárov. Takže nejaké zhrnutie, čo sa týka Bitcoinu. Na Bitcoine očakávam krátkodobý rast na úroveň 94 000 amerických dolárov. Ak sa prepadneme pod 83 000 amerických dolárov, tak nás bude chrániť support na 80 000 dolárov. Ak aj tento support sa nám prepadne, pôjdeme na 76 000. Druhý scenár, ako som zmienil, je prekonáme rezistenciu na tých 94 až 95 000 amerických dolárov a pôjdeme na 100 000. A tam, ak prekonáme aj túto rezistenciu,
pozíciu, tak je dosť pravdepodobné, že môžeme uvidieť nové all-time high, ale musíme prekonať tých 100 000 a zastaviť sa niekde na 105 a 106 000. Vtedy si môžeme ešte povedať, že sme v bull markete. Ak chytneme 76 000 naopak, tak už môžeme povedať, že Bitcoin a krypto je v bear markete. Ak chceš vstúpiť do mojej komunity a vidieť moje obchody alebo analýzy, naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise, aby si vstúpil. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby si neprichádzal o žiadny nový obsah a daj like, ak ti toto video bolo užitočné. Uvidíme sa na budúce.